Dnes ráno okolo 5. zadržala polícia riaditeľa Slovenskej informačnej služby Vladimíra Pčolinského. Prišli si po neho k nemu do bytu na Kolíbe. Obvinili ho z korupcie. Z toho, čo o tom vieme, mal zobrať úplatok od podnikateľa Zoroslava Kolára. To je známy bratislavský konkurzný právnik a podnikateľ. Tento človek je vo vyšetrovacej väzbe. Zatkli ho koncom minulého roka kvôli údajnému ovplyvňovaniu súdov. Vladimíra Pčolinského by mala usvedčovať výpoveď jeho námestníka Borisa Beňu. To je človek, ktorý bol dlhé roky policajt, dlhé roky je v Slovenskej informačnej službe, takže nie je to námestník, ktorého on by si do tej služby priviedol, ale zároveň teda ho neprepustil. Bývalý námestník riaditeľa SIS-ky Beňa vypovedal, že mu Zoroslav Kolár dal peniaze za to, aby SIS-ka prestala sledovať jeho ako osobu a prestala ho zrejme aj odpočúvať. Ten úplatok mal byť vo výške okolo 40 000 eur a zrejme sa o neho delil Beňa s Pčolinským. Netušíme, či v prípade obvinenia Vladimíra Pčolinského existujú ešte aj nejaké iné dôkazy ako výpoveď Borisa Beňu. Pri takýchto prípadoch, ako je korupcia, väčšinou len výpoveď nestačí. Väčšinou sa tam hľadajú aj nejaké konkrétne dôkazy o tom, že niekto tie peniaze fyzicky zobral, že si ich treba uložil na účet a tak ďalej, a my nevieme, či sa to tak naozaj stalo. Vladimír Pčolinský je politik z prostredia KDH. Okolo KDH sa pohyboval už vlastne v 90. rokoch. Neskôr sa pridal k Danielovi Lipšicovi, ktorý opustil KDH, založil si hnutie Nova. A rozišli sa spolu až v roku 2016, keď Pčolinský spolu so svojím bratom a s Milanom Krajniakom sa spolu s Borisom Kolárom rozhodli založiť hnutie Sme rodina. Hoci Vladimír Pčolinský nie je členom hnutia Sme rodina, tieho väzby na Borisa Kolára, toto hnutie sú veľmi silné. Jeho manželka Adriana Pčolinská je poslankyňou Národnej rady, jeho brat Peter Pčolinský je dokonca predsedom poslaneckého klubu Sme rodina a podpredsedom Sme rodina. Čo sa teraz stane s tým postom riaditeľa Slovenskej informačnej služby, nie je vôbec jasné. Hoci teraz toto miesto patrilo Sme rodina, môže sa teraz vynoriť otázka, či Sme rodina by malo naozaj ďalej riadiť túto inštitúciu. Logickým nástupcom by mal byť nejaký nominant Olano, ale myslím si, že táto debata ešte napriamo neprepukla, že sa vlastne nedostala do prostredia tejto koaličnej krízy, zmien pozícií a tak ďalej.